Privítajte jar na Šumave. Kompletní rekonstrukce trvala zhruba 3 čtvrte roku. A vyrobte si prírodnú lampu. Je to veľmi nenáročný projekt za pár centov. Či jednoduchý zavlažovací systém. Tady sa privede voda, na časovači sa nastaví čas, poprípade deň, kedy to má fungovať. Na chalupe v nedeľu o 16.55 na Jojke.